Do novej tohtoročnej kolekcie pridala Škoda Auto aj nové farby a táto Roomsteru skutočne pristala. Ľudia sa za ním obzerali. Novinkou vo flotile Škoda je aj koncernový turbodiesel s objemom 1,6 litra s výkonom 105 koní. Technici ním vystihli požiadavky zákazníkov na úsporný a dostatočne výkonný motor. Štartujeme, poďme na cesty. A povedzme si, že Roomster zožal poklonu na náročnom nemeckom trhu. Vlani ho v prieskume organizácie JD Power a nemeckého časopisu Autobild vyhlásili za najobľúbenejšie MPVčko. S prevahou predstihol aj domáce a japonské značky. Jedným z tromfov Roomstera je z vonkajších rozmerov vyplývajúca dobrá manévrovateľnosť. O veľkom vnútornom priestore na prepravu batožiny a tovaru sme sa už zmienili. Jednoduchý systém manipulácie so zadnými sedadlami, nazvaný Varioflex, ponúka toľko možností, že auto je v pohode využiteľné cez týždeň na prácu a cez víkend sa stáva rodinným miláčikom, ktorý zavezie aktívnych členov famílie s veľkým množstvom batožiny za zábavou. Turbodiesel využíva vstrekovanie systémom Common Rail. Vďaka nemu je chod motora pokojnejší, tichší, s výrazne zníženými emisiami. V tejto najsilnejšej verzii má dostatok výkonu a maximum krútiaceho momentu 250 Nm.